Robert Fico chce vládnuť sám. Vraciame sa do 90. rokoch Vladimíra Mečiara. Mafiánske roky sú späť. Vzniká neprávny štát. Kto bude ďalšou obeťou? Robert Fico s Pelegrinim zaviedol časť cenzúry v rozpore s všetkými demokratickými právnymi záväzkami platné aj v Európskej únie. Prostredníctvom médií je psou povinnosťou vlády Roberta Fica oboznamovať verejnosť s všetkými krokmi, ktoré chce vláda konať, nie utekať z tlačoviek bez možnosti klásť otázky novinármi. Novinárom to zjavne neprekáža, keď močia a nechajú zo sebou kývať. V Bruseli sa šepká o zrušenej špeciálnej prokuratúry Robertom Ficom. Právny štát končí, Fico dokonáva svoju pomstu, potrebuje okolo seba ľudí, ktorí mu budú verne slúžiť a podieľať sa na rozkrádaní verejných financií eurofondov, kým ich Brusel nestopne. Ficovi sa nepáči názor, ktorý je vedený proti nemu, respektíve ktorý hovorí o pravde. Mohli sme to vidieť, ako sa naštval Fico a odvolal za pravdu šéfa regulačného úradu, ktorý si len splnil svoju povinnosť, keď oznámil, že ceny plynu pôjdu o 96% hore, ak vláda nezačne konať. Konať okamžite mala predovšetkým, aby občania nedoplácali na vysoké ceny energie, potravín, dane a podobné, mali dostať finančnú pomoc od vlády Roberta Fica, ktorý sľuboval pred voľbami a chcel dať každej domácnosti 1500 eur. Pelegrini tiež veľa sľuboval, že ceny energií sa nezvýšia, dôchodcom sľuboval, že vyplatia 640 eur, 13. dôchodok ešte tento rok, veľa falošných sľubov a skutok útek. Fico s Pelegrinim riešia v prvom rade svoje zadnice, čistky v polícii stále pokračujú, vyhadzujú slušných ľudí, ostávajú bez práce, zvolili si nového policajného prezidenta, ktorému neprekážajú príkazy nadriadeného pákaž Utaja Eštóka, toho Šutaja, ktorý už štyrikrát porušil zákon a sedí na ministerskom kresle, ktorý môže lustrovať, sledovať. Zastrašovať ľudí. Aby toho nebolo málo, Ficová vláda chce skráteným konaniam zmeniť množstvo zákonov. Nie v prospech občanov Slovenskej republiky, ale v prospech našich ľudí Ficovlády, mafiánskeho zoskupenia, Tibora Gašpara obvinenému, obžalovanému, pripravujú kreslo šéfa sies. Tej CIS, ktorá od 90. rokov slúžila nie pre ochranu občanov, ale pre prenasledovanie, lustrovanie. Vyhrážanie sa zastrašovanie, kde sa rozvíjal organizovaný zločin istých skupín ľudí, kedy jej účasť bola v mnohých prípadoch napríklad bodka vražda Remiáša. Novinárov neznášal tiež Mečiar, 90 roky kedy mafiáni ničili rodinám životy. Neskôr si s podcvetím podali ruky mnohí z Fico vlád. sám šéfinko mával ochranku priamo od mafiánov počas volebných nocí až dodnes. Ten istý bývalý policajný prezident Gašpar spolu s príbuznými Norbertom Bodorom, Krajmerom a ďalšími sa objavili v prípade vraždy dvoch nevinných ľudí, novinára Jana Kuciaka a jeho snúbenice Martiny Kušnírovej, kde šéfinko Fico vystupuje tiež po boku Mariana Kočnera a Aleny Žužovej, veda napovedá aplikácia Tríma kde sa objavuje aj obhajca mafiánov Marek Para aj súčasný generálny prokurátor, ktorý zneužíva svoje postavenie a s pomocou paragrafu 363 oslobodzuje zločincov. Miesto basy sa stali z mafiánnou ctohodní občania, ktorým nezáleží na občanoch Slovenskej republiky, ale aby mali svoje zákony, svoj biznis v prepojeniach na oligarchov, svoj právny štát. Demokracia, právny štát, spravodlivosť skončila v našej krajine. Odvraciame sa smerom na východ, kde pri Putinovi ani médiá nemôžu písať pravdu, iba ruskú pravdu Putina. To isté sa deje u nás na Slovensku. Fico stretnutia s ruskými veľvyslancami aj s americkými dvojitá hra. Pelegrini bol na návšteve osobitne nie s Ficom Českej republiky, kde vychvaľuje český volebný systém a chce, aby sa aj na Slovensku spraktizoval médiá ani slovkom o návšteve. Janko má ochranku, hoci má nárok na šoféra, eštok si to zdôvodný vraj. Kapitán, ktorý bude mať nové ministerstvo, kde sa vynaložia veľké financie, na šetrenia, zriadi Fico Dankovi ministerstvo, aby sa lepšie mohlo rozkrádať. A to stále nie je všetko, Fico poza chrbáci robí, čo chce, nikto nič, aby nevedel, až budú pribúdať obete, obete Fico vlády. Vyhráža sa mnohým poslancom, ľuďom. Ten, kto nezdiela jeho názor, je odpísaný, ten, kto nevelebí Fica, bude potrestaný. Kto bude ďalšou obeťou Ficovlády? Čo ak to bude niekoho dieťa, ako rodič vždy bude pre nás aj staršie dieťa dieťaťom, budete mlčať, znesiete Ficovládu.